Ano, že tak upozorňuje na to, že... No, že on je veľký, on je ako milovaný debil a ja som ten chytrák, že to mi akoby vadí. Ale to je ten komplex, on je aj šedivý a proste krpatý, človek nevie, či je to chlapec, či je to muž, čo to je, Přitom u nás v Čechách akoby sú nejak oblíbení. Či tam aspoň že niečo sedelo. Ja som aspoň zmenil rebríček obľúbenosti, vy ste oveľa príjemnejšie, sympatickejšie, ako ten pred vami, nadváha, to je niečo, čo neviem tolerovať. Čo? Shit. Je to tak, že sa človek o seba nestará jednoducho, aj tú briadku máte veľmi pekne správenú, tak super. Tak. A prečo už nie je tele, Ujo? Protože... Poslouchej, chlapče, jak bych ti to řekl. A mne už to proste nechtělo. Lebo to bolo fakt dobré. Ja vás strašne chválim za čistiaci prostriedok Áriec. A to nemali oni. On to ví. No zase provokuje? Čo to robíš, Saifa? To nemali, tam bola Žilková. No. A to mala len ona, nie? Ja, aha. To jedno, skús to znova. Ale v Čechách se říká, já ti vytetuju. Čo to znamená? Že když někomu, jako, že chceš trefit pěstí, jako. Ja ti vytetuju. No, já ti vytetuju. A pritom on ťa má úprimne rád. Tak. Len si ťa milí s úplne inou reláciou a potom to tak vyzerá, keď sa níte si chalani. No, odišli sme... Prepáč. Víš, pohode. Nechcel som. To môže. Kul je taký No, v Makedonii to je horší. No. Tak usúdili, že tady je to levný, tak zůstaňme tady. Zase dobrý, ty vole. A já myslím, že mám kamaráda na celý život, viď? Počúvaj, a Ja by som nebol proti. nemá kamarátov. A já vím proč. Ja som s ním kamarátim jediná. Jo. Zkus Leoše, taky nemá žádný kamarády. Respektuju. Dobre. Dobre, ideme sa pobiť. Ideme sa pobiť a aj rozlúčiť. Takže ďakujeme za návštevu a za také zvláštne rozloženie síl dnes večer v tomto zoskupení našim hosťom Mr. GS, takže prvý potlesk tohto lúčenia sa patrí Michalovi Suchánkovi. Ďakujem. A bol tu aj Kuli, niekedy viac, niekedy menej prítomný. Čo? To sa nepočul. A Saifa. Dobrú noc, dovidenia.